Sem strieka napríklad ja odhadujem 50 litrov postreku. Dám si 50 litrov vody a do tejto vody postupne pridám Thiovidjet, premiešam, polieram VG, premiešam, pridám máčadlo, silvet, premiešam a nakoniec listové hnojivo. Ja mám už odskúšané z minulosti, že nespôsobujú žiadne problémy, nezrazí sa postrek a preto sa môžu miešať navzájom. Treba sa vyvarovať toho, ako som to spomínal v minulosti, že niektorí to robia tak, že dajú si len 10 litrov vody a dajú dokopy prípravky na 50 litrov vody. V takom prípade v tom malom objeme je vysoká koncentrácia jednotlivých týchto látok a vtedy sa vytvára veľký predpoklad na to pri tej vysokej koncentrácii, že by mohli tie postrekové látky navzájom spolu nejako reagovať a mohlo by dôjsť buď vytváraním nejakých zrazenín alebo znižovania účinku týchto postrekov. Preto, keď si zarábate postrek, zarábajte si taký objem, na aký máte podanú postrekovú látku. Čiže keď mám postrekovú na 50 litrov, pripravím 50 litrov a v tých 50 litroch to zarobím, rozmiešam.